Natáčaj, originálne. Veď ja ti nerobím nič, ja ti len hovorím. Kvôli tebe chodím bakárom. Prosím ťa, už by si s tým mohol prestať. S tým? Ja nič nerobím. S tým, že by si nás prenasledoval. Ja? Nikto vás neprenasleduje. Ale. To, že to nemáš v lavičke troška v poriadku, kvôli drogám a neviem čomu, Ale prestaň. tak to je tvoja vec. Robo, prestaň. Veľmi dobre vieme, jak to je. Však vieme. Vieme, práve že preto vieme. No, Ale nie som preslopaný narkomán. U teba to nie je normálne v hlave. U teba. No, je to úplne normálne. Prečo nás prenasleduješ? Prečo? Ja vás prenasledujem. Ju prenasleduješ. Ja ju len prenasledujem, ja vás mám na haku. Ale. Čo sa schovávaš, Maja? Aha. A preto si nás natáča. A vy nie? A tak ďalej, a A vy tak to ďalej. nerobíte? Ha? Vy to nerobíte? Ja si ťa len fotím len kvôli tomu, že to mám dané. Dobre.